Máte 20, prečo stále ste materi na krku? Na hanbu. Ak sa nevydáš a nebudeš mať dieťa, čo po tebe ostane? Moja netier, Adela. Vy ste ten nebezpečný pán Štúr? Majú ma pod dohľadom. Pešť a Viedeň. Prečo sa búrite? Mladí ľudia musia v niečo veriť. Ľudovít Štúr verí v slovenčinu. Iba hovorím, že slovenčina je jazyk, nie dialekt. Chýba mu žena, to je to. Mohol by sa oženiť s tebou. Nemá, čo by mojej dcére dal. Nemá dom, postavenie ani budúcnosť. Vo svete je habať aj takých, čo nemajú meno ani kde bývať. Iba plnú hlavu vecí, na ktoré treba zabudnúť. Neviete o tejto krajine nič, slečna Ostrovská. Žena, ktorá sa do ňoho zamiluje, stratí pre ňoho cenu. Veď on ma nechce! Ale hovno nechce! Pokrok sa dá uskutočniť len cez inteligenciu. Pán Štúr. Národ bez jazyka nikdy nevznikne. Žiadame nastolenie spravodlivosti, ale pre všetkých! Žiadame, aby bola slovenčina úradným jazykom! Viem čítať osud. Proti osudu nikto nič nezmôže. Zatýkač. Obvinení sú Buriči Hurban, Hoďa a Štúr. Taká hanba. Čoho sa tak bojíte? Keby som nemusel brať ohľad.